Vo imia Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva veky Bohu. Drahé i vozľúblené bratia i sestry, dneska naša cerkov praznuje pamiať sviatých apostolov Petra i Pavla. I zavtra bude pamiatka všetkých ostatných apostolov. I z nich boli tak vydelené najvýraznejšie apostoly, ktoré dneska sviatkujeme pamiatku Peter i Pavol. A v Evangelii na utrení sme čítali také zvláštne slova, ktoré Hristos povedal Petrovi. Keď jes bol mladý, jes sa opasal, jes išol, kde jes chtil. Ale keď budeš starší, iné ťa zviažú i povedú tam, kde nechceš, kde nebudeš chtiť. Toto slova sa píše v Evangelii, boli povedené o jeho smrti, že ho povedú na smrť, ale boli povedené aj o celom jeho ďalšom životi. Lebo život Petra i Pavla do stretnutia s Kristom a po stretnutí s Kristom bol úplne inakší. Jaký bol apostol Peter? Predtým, jak sa stal apostolom a ešte aj zo začiatku apoštolstva. Bol človek duže prchký, zlostný, agresívny, pochybováčný, zradný, jak dobrý znáte, že zradil Krista, a dokonca aj pokrytec. Apoštol Pavol až ho musil upozorniť, že nechodiť podľa pravdy, bo sa pokrytecký pred Židmi vyhýbal pohanom, že bo sa zapáčil Židom. Taký robil také finty, že bo sa jednom páčil, a od druhého sa stránil a také pokrytectvo robil. No to bola jeho mladosť, taká nerozumná, taká slabá, no postupne sa v ňom rodilo štosi oveľo lepšie. I dneska sme čuli taký jeho perší veľký úspech, alebo jeden z perších veľkých úspechov, keď sa Hristos oprosil, za koho ňa považujú ľudia. A za ktorú povili, no tá jedno ťa považujú za Jana Krestiteľa, druhý za proroka Izaiáša, tretí za proroka Jeremiáša, alebo za koho ďalšieho proroka. A hovorí Hristos, a vy a učeníci, za koho ňa považujete. A apoštol Peter, taký najodvážnejší, povil, to je Hristos, Syn Boha živého. A Isus Hristos mu povil, dobrý je spovil. Nie tílo a krov ti to zjavili, znamená, nerozmýšľal je iba ľudský. Ale sám Boh ti dal toto pochopitý Otec nebesný. A ty je Peter a Jana kameni, to znamená na tej silnej víry, ktorú je vyznal, na to tej pevnej víry v Krista jak Boha, postavím cerku. I potom povedal Petrovi, že ti dám kľúči od Carstva nebesného, znamená, že što na zemli zviažeš, bude zviazané na nebesích, i što rozviažeš, bude rozviazané na nebesích. To Hristos hovoril o odpúšťaní hriechov, o tajni spovedí. A toto isté, što Petrovi potom povil aj všetkým apostolom, že keď vy sa za takoho pomodlíte za odpúštenie hriechov, tá im bude odpustené na nebesích. Tak všetkým bolo potom dané, že Peter nebol až to vece, alebo vynimočné, ale bol perší. Aj potom aj ostatní bolo dané. To tá istá síla duchovná pomoči ľuďom sa oslobodili od hriechov. I apoštol Peter, predtým bojazlivý, sa stal odvážnym a hoci sa v mladosti zľaknul moria, jak znáte, chodil po mori, po voľnách za Christom, Christos mu povedal len, poď smelo po vodách. A apoštol Peter išiel, ale sa zľaknul, začnul topitý, nemal víru, bol malovírny, ale potom po zostupeniu Sviatého Ducha apoštol Peter mal takú odvahu,
že neváhal riskovatý život a pred Židmi povedal takú kazeň, že paru tisíc ľuďoch uverilo. Úplne inakší človek sa z ňoho stal. I potom mnoho ešte potrpil za Krista i v roku 67 prišiel do Ríma i tam bolo prenasledovania za cisára Nerona, zabíjali christianov a jeho prehovorili virujúšti, že by utík z mesta a že by ho nestratili, že by ho nezabili. A on sa dal prehovoriti, odešiel z mesta a tam stretnul Krista, ktorého sa oprosil, že kde ideš, učiteľu, kde ideš, Christos, kde ideš, hospodí. A Christos mu hovorí, ja idu do Ríma ešte raz byti ukrižovaný. A vtedy sa Peter zahaňbil, že Christos ide zase z lásky k ľuďom na smrť a Peter vtíkat. I tak sa otočil, prišiel nazad a umer rozpiatý na kresti i Petra ukrižovali a ešte pred smrťou Peter povedal veňa, ukrižujte dolu hlavom, bo nie je hodný, dostojný byti tak ukrižovaný, jak Christos. Tak vidíte, zo človeka slabého, nervného, bojazlivého sa stal veľký mučeník, veľký podvížnik, veľký apostol. I podobný apoštol Pavol. On zo začiatku bol jak vrah. Zabíjal christianov, prenasledoval ich, horlil za židovstvo, nechtil čuti o Christovi. Bol pri ukameňovaní svätého Štefana, dokonca oblečenia Štefanove, keď ho ukameňovali, dali Pavlovi ku nohám. A bol to človek proste aký zakerný, tvrdý, krutý, nemilosrdný. Potom stretnul Krista. Christos mu povedal, čo mňa prenasleduješ? A pošol Pavol hovoriť, a ty jest kto? A vin hovorí, a ty, ten, ktorého prenasleduješ. I vin sa pokájal, sa stal človekom, veľkým propovedníkom lásky, milosrdným, dobrým a zhovievavým ku ľuďom, duže laskavým, napísal hymnus lásky, sa to volá v listi Korintianom, kde hovorí, že láska sa všetkomu nadíjať, nie je neslušná, všetko preterpiť, všetkomu viriť. Taký prekrásny, taká jak pieseň o lásky napísal. I tak sa zo človeka, vidíte, nedobroho, krutoho stal veľmi dobrý človek. I tak vidíme teraz jednu dôležitú vec. Jak sa so z takých ľuďoch plánych stali tak dobrí ľudia? Si dúmate, že ľahko? Nie. Keby im bolo ľahko, by sa nikda dobrými nestali. Pravi za to Isus Christos povil Petrovi, da kedy je schodil, kde je schtil. Bolo ti ľahko. Je si dal opasok, hej, jak dneska si človek naťahne oblečenia, dá si opasok a ide, kde ho napadne. Toto bolo v mladosti i vtedy bol Peter i Pavol pláne, boli obidvoje. A Christos hovorí, keď budeš starší, budeš chodiť tam, kde nechceš. A vtedy sa z nich stali dobrí ľudia. I za to je dôležité pochopiť, že svoj voľa, keď budeme my len toto robiť, čo sa nám páči, je cesta do pekla. Je duže nedobrá cesta. I človek je veľmi nešťastný, pretože človek, ktorý hľadá v hriechu zlý šťastia, ho nikde nenajde. Furt bude nespokojný. Všetko bude zhaňatý, hromaditý, získavatý, za všetko možné bojovatý a furt bude nespokojný. Si domáte, že Peter alebo Pavol v mladosti boli spokojní? Vôbec nie. To boli nešťastníci. I tak je nešťastný každý človek, ktorý si robí, čo si zmyslit. To je nešťastník. Nikda sa neuspokojí. Furt bude v ňom rosti nové a nové predstavy, sny, túžby, toto chcú, tamto chcú a nikda nebude na tým všetko. I toto nemá konca. To je bezkonečná cesta večnej nespokojnosti.
A je inša cesta, o ktorej hovorí apoštol Pavol tak, hovorí: ja už nežiju. Žije vo mne Kristus. Môj život už skončil. Toto, čo ja im chtiel, už neexistuje. Ja už nejem, proste už neexistujú. Žije vo mne Kristus, robím toto, čo je jomu milé, a v tom našol apoštol Pavol za ľubu. Vin hovorí, že bol vzjatý do treťoho neba. To bolo jak, vin už bol jak v raji. Bol šťastný, spokojný, jak v treťom nebi, doslova píše. I našol konečný blaženosť. A v čom bola to tá blaženosť? Že sa oslobodil od sebe. Sa oslobodil od tých večných, nekonečných našich želaní a predstav. To je katastrofa, to je úplné väzenie, to je nešťastie ľudské. I keď človek sa mu podarí zabudnutý na sebe a robiť, čo je užitočné, čo treba, čo je dobré, o čo to poprosí, Kristus hovorí, prosí a štiemu daj, človek začne slúžiť Bohu i ľuďom a úplne zabudne na sebe, je slobodný. Úplne slobodný, lebo on sa s tým nezaoberá. Jak mi je dneska, zima mi je, teplo mi je, unavený, nevyunavený, to nerieši taký človek. Človek rieši, čo by, jak mohol Bohu uhodiť, jak by mohol Bohu poslúžiť, čo ešte by mohol dobre ľuďom zrobiť a sa tešiť. Toto sa mi podarilo, tamto sme zrobili, to mal radosť, tamtomu sme pomohli. Je furt mať človek radosť, že slúžiť i robiť dobro. I toto je oveľa krajšie i tej radosti net konca. Jak hovorí Sviate písmo, kto nám vozme ľubov Božu? Nikto nám ju nemôže vziati. I toto je oveľa lepšia cesta, oveľa lepší výber. No a o tom ešte vám poviem jednu udalosť z dnešnej doby. Lebo to bolo pred 2000 rokami, to je od nás dávno. A toto isté sa ale die aj dneska. A vám poviem z 80. rokoch 20. storočia, 1980. roky, v jednej rodini vrosla dievča, žena, ktorá bola neveriaca, lebo nikto jej nepovedal o Bohu. Neznala nič o Bohu. Ale raz, keď sa už vydala, mala deti, prišla veľmi ťažká chvíľa, ťažké obdobie. Dcera im ochorila vážne na pľúca, a presne v tom istom čase ešte im aj ukradli auto. A tak sa na nich sypalo všetko možné. Určite každý z vás pozná tie obdobia, kedy roky sa nestane nič a naraz príde týždeň a sa vám stane všetko. Ej, to je jednoducho tak Boh dá kedy dávať. A tak aj na nich sa všetko zosypalo a teraz ona úplne zistila, že to je bezpomožná, sama o sobe nezmôže nič. Nemá šancu, nič sa im nedarí, nemôžu, do ktorej neznali pomoči dcery. I tak si podumala, pídu ja do cerkvi. I večer sa bojala, mala strach, bo vtedy, da ktorým robili problémy po tom roboti, keď ich uvidili v cerkvi. Večer po tmy, pomaličky, nenapadni po takých uličkách, že by nikto nevidel, išla do chrámu svätého Nikolaja, ktorý bol tak blízko nich. Jak vošla do cerkvi, bol prvý taký šok. Znáte, v čom spočíval šok? Že bola úplne plná ľuďoch. I ona si vtedy podumala, nie jem sama, čo jem zistila, že bez Boha nič, hej, sa nedá. I za čias obrovského prenasledovania, čo si každý dúmal, že asi keď prídu do cerkvi, tak asi budú sám, prišla do chrámu a cerkov úplne plná ľuďoch. Tak bolo oveľa vecí, ktoré zistili, že s Bohom len sa dá. I tak vošla do chrámu i poprosila jednu takú pani, ktorá tam videla, že asi sa v tom vyznať, i jej hovorí, a komu je zasviaštená cerkov? Je hovorí sa tomu Nikolajovi, a kde jeho ikona, kde on sa mohla pomodliť ku ňomu. I ona ju jej ukázala, ju privedla, i to tá žena Helena sa volala, hovorí sa tomu Nikolajovi, všetko, čo ju trápilo, všetko, čo nemohla nejak poriešiť, to nešťastia, bida, ktorá na ňu prišla, vyrozprávala sa tomu Nikolajovi i hovorí mu, pomôž mi, a keď mi pomôžeš, tak ja uverím.
lebo bola taká slabá ešte, hej, bez dôkazov nedokázala uvieriť, a hovorí, pomôž mi a ja uvierím. A teraz na druhý deň ráno išla okolo chrámu a vedľa chrámu ich auto ešte otvorené, hej, nájdené, všetko v poriadku, zavolala policajtov, hovoria, áno, je to vaše auto, môžete si ho zobrať. I tak sa poriešilo, všetko toto problémy sa poriešili. Ona uverila v Boha, do dneska chodí do cerkvi a hovorí tak, najväčší zázrak vôbec nebol v tom, že našla im auto. Toto bolo ešte najmenej, ale že im Boha našla. Lebo život dovtedy sa nedá porovnať s tým, čo je teraz. To je žila jak žobrak, jak taký nešťastný chudák, vystrašený, zotročený, nespokojný. I keď im našla Boha, vďaka Bohu, úplne sa zmenil život a je šťastná. A hovorí, a keď im ho našla? Keď mi bolo najťažšie. I za to nikda nereptajme, keď príde ťažko. Ale ďakujme Bohu za všetko, i za krásne dni, i roky, i za ťažké. Len furt s Bohom ich prežívajme. I keď s Bohom ich prežijeme, i radosť, i smutok nám bude na užitok. I sviato hovoria tak, že keď príde chvíľa, že nás Boh vozme z toho sveta, hovoria sviato, budeme ďakovať Bohu i proslavľať za každý ťažký deň. Lebo vtedy sme napravili svoj život. Vtedy sme vrazumili sa, prišli po rozumu. Vtedy sme našli skutočný zmysel i cieľ života, keď bolo ťažko. I budeme Bohu ďakovať za každý ťažký deň. I hovoria sviato, a budeme v slezách plakať nad každým dňom, kedy sme od rozkoši neznali, ktorý hriech skorej robiť. I budeme plakať nad týma dňami, keď nám bolo príliš dobrý. Lebo to sú nebezpečné chvíli, kedy môžeme aj bar zle dopadnúť. I tak naj nám Boh, ozľúbené moji, pomáhať i ty po cesti víry, ďakovať Bohu za každý deň, i ťažký, i ľahký, každý jeden, i len sa Boha trimať a chrániť pred hriechom, že by sme ozaj prežili život skutočnej slobody, slobodný od sebe, skutočnej lásky ku ľuďom a v službi Hospodu Bohu. I toto je jediný ozajstný dobrý zmysel i cieľ ľudského života. Tomu nás učia sviaté apoštoly dnešné, Peter i Pavol i všetko sviaté, i toto nám odporúčajú i radiať pre naše dobro. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.